Dôležitou súčasťou pri viacdňových výpravách je aj spacák. Mojím favoritom je spacák od Husky s názvom Dinis. Môžete sa rozhodnúť pre variantu s pravým alebo ľavým zipsom. No a pozrieme sa teda, ako vyzerá po rozbalení. Spacák je plnený husím perím. A keď ho poriadne natrasieme, i hneď zväčší svoj objem. Extrémna teplota, v ktorej ho možno používať, je minus 10 stupňov, avšak ja sa radšej držím približne do bodu mrazu, kedy ešte dokáže ochranu poskytnúť naozaj komfortnú. Na spacáku sú schované dve kapsy, jedno vrecko je vnútorné a jedno sa nachádza z vonkajšej strany a je veľmi ľahko prístupné. Nášmu komfortu tiež veľmi prospeje kapucňa, ktorú možno sťahovať, a takisto zateplený límec, aby nám nefúkalo počas noci na krk. Tomu poslúži aj konštrukcia zipsu, ktorá je neprefúkavá. No a zips samotný možno tiež posúvať oboma smermi. Na spodnej strane spacáku sa nachádzajú protišmykové pásy, vďaka ktorým sa nám spacák nebude v noci nejakým spôsobom pohybovať a náš spánok bude nerušený. Spacák využívam veľmi často počas viacdňových prechodov hôr, kedy prespávame v stane. Takisto veľmi často ho používame pri prespaní v aute. No a pokiaľ máte radi trochu romantiky, môžete ho mimo daždivých nocí využívať aj na spanie pod holým nebom.